Čaute ľudia, to je Electroface a druhé video Call of Duty Black Ops 3. Chcela by som, aby ste mi povedali, alebo teda napísali do komentov, že aké mapy by ste na budúce chceli vidieť. Čiže dneska pôjdeme na Stronghold a chcel by som sa vás spýtať, že aké z týchto map, či Haunted, či Havoc, či Fringe, Exodus, proste akékoľvek z týchto map, ktorá sa vám páči, napíšte do komentárov a tak na budúce bude. Dobre, ďakujeme a pustíme sa do videa. Dobre, už sa nám to načítalo, čiže ideme. Ja si dávam moju šejvu. To som si od minula updateol jednu zbraň. Fuf. Ktorého máš, panaka, aby som vedel? Ja mám high-techa. Čiže site. Side je houtu. Ale či máš site? Ja som nevedel, že boti si menia zbranie. Môžu si meniť, ale až keď umrú. Dobre, ja idem do domu teraz rýchlo, idem tu to čeknúť, či tu není volado. Sakra, nedal som ju. Toto je battery. Neznášam vždycky battery, lebo ona má strašne silný špeciálny útok. Sorry! Molia. Ježiš! Jakože traja idú vedľa seba, hráme free for all, a oni si nestrieľajú. Wow. Vlado tu má nožík ešte. Bye bye. Ničím vám mapy ľudia. To som bol ja. Sorry. A idem s pestiami, idem voľač vyskúšať. Do high-teka. Ťažko. Na high-tekovi by som si zlomil ruky. Kebyže to je v realite táto hra. Keby buchnem do high-teka. To čo? No dvakrát. To som bol ja. A to si bol ty. Ja som ťa nezabil. Ale ja som teba zabil. Aha. Ja si teraz ešte vlastne môžem zobrať zbraň. Dobre, dal si 25 bodov. A to iba s knifom. O chvíľku sme naspäť. Dobre, už sme naspäť, nastavili sme to zasa. Ja si dávam zasa vylepšenú šejvu, ktorú som si vlastne vytvoril na túto mapu.
Wow, to bola jaká zbraň. Dobre, čiže ako som povedal na začiatku videa, pokiaľ by ste chceli, môžete mi napísať do komentov, aké mapy by ste chceli na tomto vidieť, ako hráme. Čiže pokiaľ by ste chceli, tak môžete napísať do komentov. A taká mapa vlastne na budúcu misiu bude. Alebo potom. Záleží od toho, kedy ten koment napíšete. Ja som skoro každý deň na YouTube, čiže ja si tie komenty pozerám. Niečo mapy. To je super. A budem dávať aj také medziinfo, kebyže sa niečo zmení. Aj na nejaké iné videá. Chcel by som začať natáčať aj Minecraft videá. A vlastne už jedno máme, ale ako nie challenge Minecraftový, ale chcel by som začať natáčať normálne survival na Minecrafte a bez cheatov by som to chcel natáčať a bez všetkého proste. Čiže normálny klasický Minecraft, survival. Ešte sa rozhodujem, že neviem, aj to by ste mi mohli napísať do komentov pod toto video. Pokiaľ by ste chceli vidieť tie Minecraft série. A dobre, venujme sa už hre. 3. Wow, trochu sa nám toto zemžilo. Log ich to je veľa. Koľko som ich nastavoval? Kilo? Nie kilov, Je botov? botov. Dobre, mám Hellstorm, to teraz použijem. Dám to na toto. Dobre, dal som jedno. Alebo 1 kill. Som vnútri dome, čiže s tým tankom ma nezabí. Alebo mini tankom. Som rovno za dverami. To som ja! Aha, okej. To som ja, tento. Čo letí, to som ja! Aha, okej. Aj to ste. Áno, aj to som ja. Supplies dropped. Exiting AO. Care package on standby. To bola veľmi tesnotka. Kam to padlo? Wow, snajper. Tam. Toto je snajper. Si myslím aspoň. Hellstorm awaiting orders. Jop, toto bol snajper. Sakra. Neznačujem, keď nemá vládu kilenie zozadu. Pozrieme si tvoj posledný kill. To bol ten snajper, sa mi zdal. Si mu odondil nohu? Fujem, to je strašne nechutné. Dobre, skončilo to takto. Vlastne toto už je koniec videa, ale predtým som vám ešte chcel povedať, že vlastne, čo som aj minule aj predtým vo videu hovoril,
Bol by som veľmi rád, kebyže mi to teda napíšete do komentov, aké mapy by ste chceli vidieť v týchto sériách, veľmi by mi to pomohlo aj s plánovaním. Na začiatku videa som ich vlastne ukazoval, čiže stačí si to na začiatku pauznúť a pozrieť si tie mapy. Názvy tam sú a myslím si, že som ich aj prešiel ako obrázky, ako vyzerajú, čiže zvolite si, napíšte tam, akú mapu chcete. Na budúce budeme vlastne hrať túto mapu, Metro. A potom by som rád vedel, že akú mapu budete chcieť vidieť. A potom ešte som hovoril o tých Minecraft sériách. Survival, že kebyže chcete, tak mi môžete do komentárov takisto napísať, že by ste chceli vidieť tie Minecraft série. A vlastne v tých Minecraft sériách by išlo o to, že by sme hrali iba survival, možno sám, možno multiplayer, neviem. Nejaký dom by som si tam spravil a tak ďalej. Čiže iba toľko a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko.